Veronika, práve skončil medailový ceremoniál, z ktorého si odniesla bronzovú medailu. Aké boli tvoje ambície pri príchode na toto športové podujatie? Toto je moja taká hlavná disciplína. Za kvalifikáciu som vyhrala, tu som si aj verila, ale asi som podcenila dievčatá. Ale zase na druhej strane sú to mladé dievčatá a ako dobré superky aj pre mňa. Ja som bola pre nich, myslím si, že tiež dobrý super a som rada aj za túto bronzovú medailu. Určite áno, čo hovoríš, ako organizátor zvládol prípravu športoviska? Športovisko, aspoň teda naša strelnica je úplne super vybavená, je to špičková strelnica, všetko máme blízko, odkladaciu miestnosť, máme svoju miestnosť na oddych, všetko je tu bezbariérové. Jediné, čo tu chýba, je možno finálová strelnica, ale zase pre mňa výhoda, že všetko sa strelalo na tej istej strelnici s tými istými podmienkami. Veronika, ďakujeme veľmi pekne a ešte raz gratulujeme. Ďakujem.